Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Čas. Rok má 52 týždňov. Minúty a sekundy dňa. Bude tu genitívna konštrukcia, vlastník deň, takže deň je gün, genitív günin, minúty, dakikalari, minúta je dakika, množné číslo dakikalar a privlastňovacia koncovka i. Podobne je to aj pri sekundách. Sanie je sekunda, sanieler sú sekundy a sanieleri je privlastňovacia koncovka i. Sanieler. Sekundy. Storočie. Nejaké storočie. Nejaký rok alebo jeden rok. Birgil. Týždeň. Birhafta. Deň. Birgin. Pekné dievča má rande. Doslova rande pekného dievčaťa existuje. Dnes existuje moje rande, dnes mám stretnutie. Mohol tam byť aj neurčitý člen. Bir yıl 12 aydır. Rok. Bir. Yo. 10. 10. 2. 2. Mesiacov. Aydır. Rok má 12 mesiacov. Bir saniye, lütfen. Jednu sekundu prosím, moment prosím. Bir dakikan var. Bir dakikan. Dakikan var. Existuje tvoja sekunda. Je sekunda minúta. Dakika je minúta. A dakikan je tvoja minúta. Existuje tvoja minúta, to znamená máš minútu. Bir asır yüz yıldır. Storočie je 100 rokov. Dni týždňa. Bir yıl 52 haftadır. Rok má 52 týždňov. Bir ay 30 gündür. Mesiac je 30 dní. Bir yıl 12 aydır. Rok má 12 mesiacov. Perfektne.